máme varič z Coca-Coli. Takže tu mám titánový hrnček Toux, ktorý mi hádam 30 gramov. Toto je varič urobený z Pepsi-Coli. Alkohol, etylén. Zaplky. Sol, cukor, korene a vrchnák. Tu máme vrchnáčik. Máme skladací pohár Situ Summit. Mám lyžicu. To je lyžička a príbor. Celá to má okolo 150 gramov.